Čau, vítam to už videa a dneska nebudem ako tradičné, není to na mojom hlavnom účte, alebo na treťom lomeno streamovacom účte. Jo, vytvoril som si nový účet a je to na streamovanie. Jak môžete vidieť, trošku som poplnil, dal som si 2 hry a inšpiroval som sa vlastne jedným youtuberom, ktorý sa volá Hao. Môžeme dať odber, je to mega frajer. A mám tu 3 postavy, alebo teda 4. Je to prvé video z tohto účtu aj posledné. Máme tu daily dvih ako začiatočník, čiže nemôžem ani žiadnu profile ikonku. No, môžem, ale asi si dám baza, lebo čo si mám iné dať. A môžeme si dať prvú aj poslednú hru na tomto videu, lebo, jak hovorím, prvé a posledné video, lebo tento účet chcem mať čisto na streamovanie, tak môžeme ísť do hry. Toto bude dosť krátke video. Kto chce, môže sa napojiť do môjho klubu Rocky Crew, každý víťazný na celý 11 000. Nebuď toxic a hraje Megapig a Godzilla event, ktorá ma zabila Shelly, tu je Poco. To je Jessie, ktorá sa volá Mac. Tu je 7. Chcel by som čo najviac držať toto video, lebo fakt ako toto bude mega krátke video a mňa zabije si ten Poco. Hrám s tým Pocom do znáňačku a tu je Primo, ktorá by som zabil, a to aj Poca, lebo má najviac štvek. Tak, myslím, má málo HP. Tu je Medveď. Tak, a ten tak, let's go, prvý sme, hej, plán. 10, ešte nastáva na tomto účte žiadny win streak a rovno sa pozriem 500 coinov len tak za 10 trofej, keď sa to na hlavnom účte už by som mal 500 000, to bol vtip. Tak ešte by som si upgradeoval Shelly na power 5. A by som aj baza by som si rád upgradeoval. Aj Sniper Weapon. Let's go. Takže budeme mať nejaký upgrade, keď bude prvý deň z tohto streamu. Reverse. A nemôžem si kúpiť žiadnu gadgetu. To je nový účet, alebo nemám okolo veľa coinov. Inak na tomto účte budem robiť tiež open, takže 3 účty budú na opening, takže bude ešte väčší než čo minulé video, kľudne sa môžete na ňo kúknúť, mega zábavné. A tak toto bude koniec tohto videa, takže čaute, čus.